Osud našich východných susedov na Ukrajine nám nie je ľahostajný a každá vojna prináša aj nápor na zdravotnú starostlivosť. V Bardejovskej nemocnici pracuje 15 lekárov z Ukrajiny a jeden z nich, Ivan Romanišin, promptne zareagoval a s prosbou o pomoc pre svoju krajinu sa obrátil na riaditeľa nemocnice Mariana Petka. Ja som bol oslovený pánom doktorom Romanišinom, ktorý u nás pracuje na oddelení všeobecnej úrazovej chirurgie, či by sme vedeli pomôcť s dodávkami zdravotníckého materiálu, eventuálne liekov do ukrajinských nemocníc. Pripravili sme prvú dodávku v prvom rade zdravotníckého materiálu, boli to ihly, striekačky, obvezy a ďalší materiál potrebný pre akutnú starostlivosť v tak ťažko skúšanej krajine. Podarilo sa nám to v rekordne rýchlom čase, to znamená už v piatok sme pripravili prvé auto, ktoré sme naložili a odišlo na ukrajinskú hranicu. Teraz je, čo som sa spojil s kolegami na Ukrajine, čo pracujú v týchto nemocnicách tiež, čo tam v podstate 30 km od Kyjeva, tak tam teraz ich začínajú zvoziť týchto zranených aj civilných ľudí, vlastne aj vojakov. Hej. Situácia je tam taká dosť napnutá, no a vlastne potrebuje tak rýchlo riešiť. Finančne alebo materiálne sa dá prispieť vo viacerých organizáciách. Bardejovská nemocnica sa pohotovo zapojila k humanitárnej pomoci pre Ukrajinu v spolupráci aj s občianskym združením Sme spolu, ktorého koordinátorom je Ivan Romanišin. Na pomoc miliónom nevinným občanom, ktorí bojujú o svoje životy v tejto invázii, môžete posielať príspevky na uvedené číslo účtu. Finančné prostriedky budú použité na zakúpenie špeciálneho zdravotníckeho materiálu a liekov pre nemocnice v Kyjeve a Charkove. Sme podpisovali zmluvu s veľkou spoločnosťou, ktorá nám venuje finančné prostriedky na účet, ktorý bude presne sledovaný. My nakúpime lieky, nakúpime špeciálny materiál, presne budeme informovať aj, za čo sme to nakúpili. Potom to dovzdáme pánu doktorovi a ukrajinskej strane, aj nadácii, ktorá to celé zastrešuje. Budeme sa snažiť toto dávať aj inú pomoc. Tu sme sa zorganizovali s kolegami z oddelenia aj z nemocnice. Aj išla už cez víkend teraz veľká dodávka, aj 3 auta išli do Košic takej humanitárnej pomoci, čo vlastne tu všetci ľudia z Bardejova, čo viem, aj z okolí tých dedín, v podstate všetko, čo mohli, to oni tu doniesli, hej. Čo veľmi ďakujem im,